frázme ulapy, to tu zbešie tú babetu. Chlopi, máme tu nejakého mechanika na to tu zbešie tú babetu, bo me frazne ju ulapy. Kurva, tu mi píšta mechanik, jaký problém máte vedúci? Ty si to najväčší odborník tu na babety a na to tie veci všetké. S tým látkom co zlatý mu ideš robiť? Ja som píšta mechanik, odborník na všetky stroje. Jaký problém máte vedúci? Co nejde babeta? Z Fekišovec mi bratu pedaloval toho ďabla a ani za svatoho nebude štartovať. Povedz mi, alebo ukáž mi, kde je problém, lebo už vežnem a ho zapálim tu pred predajňu rovno. Ja widzę, że się prikrócili, bo taki jest na macie jak Sagan miał. Proceduru dolą, kali widzicie to wentyloczek. Widzim. Ja go prikrócicie, pod kimce mi kładziwu. Naštartujecie. Ďakujem pekne, vpredu zaplatíte. Dovidenia. Vedúci, vy ste najlepší servisák na babety u Mihaľovským okreše. Takoj mi tam.